Zdravím všetkých, tu je Maniax a na ďalšej notoricky známej mape vám predstavím z T-serveru Patch 7.4 AMX 105. AMX 105 je ďalšia artina, ktorá je, myslím, že teraz ju mám ešte v stokovom stave. A ďalšia francúzska artina, ktorá sa vyznačuje trošku vyššou pohyblivosťou, manevrovateľnosťou a rýchlosťou, ako majú jej kolegyne. Tu napozeráme, že má damage 445, penetration 60, čo na tier 4 artinu nie je boh vie čo, ale jak sa hovorí, ďaká bohu aspoň za to. A uvidíme, čo vie táto artina dokázať v boji. Takže dostali sme sa do bitky, ktorá nie je až taká brutálna, pretože sa nachádzame vo vrchnej časti tabulky, čiže najväčším superom pre nás budú tier 5 tanky. Myslím si, že pre SPGčko je toto najlepší možný matchmaking, aký môže dostať. No a vyberáme si ciele. Tak. Poďme sa na to pozrieť, ako sa nám zmek. Nie zmekmili som, pretože tu na nie je, ako sa nám sami bude dobre hrať. Tak, bratku, pozdravujem ťa, myslím, že ty už teraz pekne spíš. V túto nočnú hodinu si to pred chvíľou vzdal, mám taký dojem. Samozrejme, že toto video natáčam o deň neskôr z vykonaných replayov, takže nie je to tak, že by MacMillis išiel pred chvíľkou spať, ale išiel spať včera v noci. Takže ako vidíte, nad KV-jednotkou je taký znak, také krúžko, ktoré značí, že je zameraný. A to si cez F-jednotku viete vyvolať tabulku, kde Follow me, help, attack a target majú už svoje špecifické značky. Takže označujeme si ciele, ďalší označený cieľ. Pekne. Churchill schytáva. Je to živelné bitky na test servery. Ej, teraz ho. Neprešiel nám náboj, trafili sme. Tier 4 artiny nemajú taký splash, ktorý by sme vedeli nejakým spôsobom zúročiť. No nedalo nám. Takže aj keď padla náboj tesne vedľa Churchilla, tak neprineslo žiadne poškodenie. Brnenie Churchilla je veľmi dobre, veľmi masívne. Tu sa pripravujem na ďalší útok, ideme sa pozrieť. Áno, to je krásne. Krásne AMX-ko. Naozaj, aj dizajnovo sú podarené tieto krabice od Francúzov. Stále tam nájdem nejaký vesmírny prvok, ktorý oddeluje, alebo ktorým sa líšia tieto tanky. Napríklad tu je tá kopula, ktorá vyzerá ako prilba s kulometom, taká veliteľská vežička. Skutočne podarené tančiky. Dobre, tak ideme sa pozrieť, že čo zameriavame. Tak je to ubohá, nebohá M10, ktorej sme sa až tak dlho nevenovali. Tej sme sa venovali dávno predtým. Tu je T40, ktorú som veľmi múdro, nie veľmi múdro, strelil. Čiže keďže tie francúzske TDčka majú veľmi vysokú dráhu letu, treba rátať s tým, že aj zároveň ten shell oveľa dlhšie letí ako bežné artilerky. Takže ak ste zvyknutí na to, že 2-3 sekundy letia
náboje z iných tier 4 tankov, tak s Francúzov to bude lietať skôr 4-5 sekúnd. Cez celú mapu kľudne, ak má ten dostrel kľudne, čakáte, kým to dopadne. No 5 sekúnd som možno prehnal, ale 3-4 sekundy určite. Tak, tu je prísť. Hops. A už som ani nemusel strieľať. No a tu je AMX 105, ktorá nás spotla našeho chlapíka a to nemala robiť. Nech sa páči, krásna strela. Tieto videá nie sú o tom, aby som ukazoval nejaké brutálne výkony hrácké. Ono sa to ani nedá. Živelnosť a chaotičnosť na týchto mapách a na test servery je obrovská. Človek si hraje svoju hru a ak sa tým alebo spoluhráči rozhodnú vystrieľať na vlastnej báze, tak sa vystrieľajú. Ak sa rozhodnú rušovať, tak rušujú. Je to čistá, nefalšovaná, brutálna radosť z hry, kde nejde o štatistiky, nejde o nič, ide o to vyskúšať si tú techniku. V podstate aj takéto správanie pomáha developerom balancovať hru, pretože vedia potom nastavovať pokuty za poškodenia a vedia sa venovať rôznym iným aspektom hry. Tu už vidím, že je nás síce trošku viacej ako Artinet, ale až taká veľká preváha tu nie je. Máme ešte jedného Mardera, čo síce by sme mohli využiť, ale Marder ide zakempený na našej báze, tak som sa rozhodol, že trošku popoženiem. Ak sa vám dá zvláštne, že na mojej silnom PC-čku nahrávam, tu som pekne zostrelil PP-čku, nahrávam iba 11, 12, 15 FPS, je to preto, že tieto hry na test server som hral v noci na svojom notebooku doma a tam je samozrejme konfigurácia trošku inakšia. Trošku by mohli aj tak v Wargamingu zapracovať na optimalizácii, na využití všetkých jadier. Samozrejme, že to nezáleží od nich, pretože engine hry spracováva niekto iný, ale myslím si, že je to v ich moci trošku pritlačiť na pílu a povenovať sa aj týmto aspektom hry, kde myslím si, že tie hardwareové nároky by mohli byť priateľnejšie. Alebo potom tá grafika by mohla zodpovedať trošku viacej dobe, aj keď je naozaj nádherná pri maximálnych detailoch. No teraz neviem, kde mi zmizol náboj, pretože som ho vôbec nevidel. Tak neviem, kde som tu trafil. Mohol skončiť tu na v nejakom múre? Asi ťažko. Loren 39 AM. Myslím, že už si toho pohral dosť. Ej, tesne. Škoda, že tí Francúzi nemajú absolútne žiaden splash. Tak, poďme ešte raz. Reparátik.
Pozrite si, aký rýchly je ten francúzik. Aký rýchly je ten francúzik. V podstate sú tie SPGčka rýchlejšie ako TDčka iných národností. Ale zameranie má celkom dlhé. Čo som nedal využil. Tu nám myslím, že po mne sa odstrieľovala AMX 105. A dostal. Tak sme to vyhrali. Šialená odmena 18 239 kreditov. Neviem, či som mal viacej. Áno, a sme spojenci. Výborné. Maniak. Dobre si to zahral. Ďakujem pekne za pozornosť a idem na ďalšie videá.